Ešte pred začatím samotného videa by som vám rád zdelil niekoľko dôležitých informácií. Prvou z nich je, že pokiaľ ste ešte čírou náhodou nezavítali na najlepší SAMP server VTLS, tak sa môžete naň zaregistrovať pomocou môjho linku na moje doporučenie, tak získate i hneď na začiatok hry ďaka tomu 100 000 herných peňazí, ďaka čomu môže byť neskutočne napred oproti iným začiatočným hráčom, ktorí na mňa vôbec nenarazia. No a v neposlednom rade sa najrychlejší z vás môžu v tomto videu tešiť na skryté vouchery, ktoré si môžete aktivovať v hernom obchode. Zdravím všetkých, ja som Tommyman a vítam vás pri novom videu z hry GTA Sam zo serveru VTVS, ktorým nadviažeme na pokračovanie našej najnovšej série Locate Car, v ktorom si ukážeme všetky lokácie už sľubovaných všetkých policajných vozidiel a park rangerov. Čiže je asi nadmieru jasné, že asi každého úplne prvá lokácia napadne policajná stanica Los Santos, alebo teda odborne povedané OSPD, ktorá sa nachádza tuto takto v ikonickom Pershing Square. No a už ste mohli pred chvíľočkou vidieť, že sa spawnujú tuto takto dve policajné autá hneď pred vchodom OSPD, ktoré si môžete bez problémov šlohnúť. No ale tuto takto do dvorku, do policajnej garáže. Tá policajná garáž sa otvorí len pokiaľ sedíte v policajnom aute, logicky. Takto môžete vidieť všetky ďalšie policajné vozidlá. S tým, že sme si vo videu s Jobou, hneď prvom o policajtovi, nepovedali úplne všetko, takisto ako tamu tak bolo aj v Joboch v prvom parte Locate Caru. Taká prvá vec, ktorá mi napadla, ak to tu vidím, je, že môžete využívať policajný čítach až od 1000 skúseností policajta, čo znamená, až keď budete policajný veliteľ. No a vlastne, ja som si to pred videom nepozeral, som zabudol, ale malo by to tu byť asi. No hej, keď si dáte lomeno help, tá dáte si policajní hodnosti, tak tu máte rozpísané všetky hodnosti, od koľkej skúsenosti ich získate a aké bonusy obsahujú. Čiže vidíte, funguje to podobne ako u gangov, že pokiaľ máte 5000, tak môžete vyhodiť hráča od policie. Prístup k policajnej databázy, to som myslel, že majú aj ostatní. Tak si pozrieme rovno aj to, že čo je policajná databáza. V policajnej stanici nájdete počítač, ve ktorom je policajní databáze. Databázy môžete stáhnout a získať informácie o policistech skrytých na radaru po dobu 60 minút. Policisty uvidíte na radaru, pokud nejste policajní náčelník, získate dvie hviezdičky hledanosti za krádež tajných informácií. Jaj, tak to funguje, to som aj nevedel, dámy a páni, sa priznám. A policajný počítač. V každom policajnom vozidle môžete príkazom počítač otevřiť policajný počítač. To aj neviem, že sa dá pustiť počítač. Oh, príkazom to viem, že sa dá pustiť Y. Teda aspoň myslím, že aj to je v tom Y dané. V policajnom počítači vidíte nedávne zločiny alebo zoznam hľadaných hráčov, no tak je to ono. Policajti si môžu kriminálnikov označiť na radare. V policajnom počítači môžete taktiež spustiť policajné vyšetrovanie, misie, ve ktorým musíte nájsť dôkazy a doručiť je na policajnej stanici. Čiže presne tieto veci som vám chcel ukázať, to sme si vôbec neukázali v prvom parte s Jobou. No a tento policajný Washington mám pocit, že ešte aj neexistoval, keď som to video s Jobou natáčal, to tiež pridali. Taktiež ho budete môcť využívať od tých 1000 skúseností, ako aj ten policajný čítach. Takže my by sme sa mali pozrieť ešte na ten počítač asi.
A vlastne takto tento tančík policajný som vám tiež neukázal. To funguje viac menej ako hasičské auto aj zároveň. Že môžete ľavým autom takto striekať. Alebo aj ľavým tlačíkom na myši. Môže to fungovať ako taký pomocný prostriedok na dolapenie zločincov. Aby ľahli na zem a mohli ste ich pohodlne potom zatknúť. Dobre, ja si zoberiem asi toto. Tento FBI Rancher. Potom môžete samozrejme aj na motorke, na tejto policajnej dodávke. Čiže vlastne... Počka, to je ten Enforcer? Jop. Takže to je Enforcer. A policajná motorka sa nazýva... HPV 1000. Ty kokos, som už aj zabudol ten názov. A vlastne aj toto, že pribudol takto... Počkať, ja som to tuším nezamkol. Že pribudol takto zadný vchod do policajnej stanice. Vidíte, toto je hlavný vchod. Takže to je taká skrátka viac menej. Do policajnej garáže. No a môžeme si vlastne ukázať aj policajnú stanicu. Tuto v Los Santos nájdete aj kontakt Pulaskyho, čo som si akurát pár dní dozadu zadovážil. Tuto takto naľavo môžete vidieť ten počítač. Denný súhrn zločinu. Si môžete pozrieť. A policisté. Zobraziť informácie. Aha, dostali sme tie dva vonty, dve weby. Takže môžete vidieť, že to tak naozaj funguje. No a potom som vám ešte zabudol spomenúť, že príkazom lomeno povís zistíte, koľký policajti sú práve na serveri. To mi veľmi pomáha pri tom, keď sa rozhodujem, či chcem zvariť metamfetamina alebo nie, či sa toho platí. Alebo ešte príkazom jobs a dáte si tu, že policajt, kde to je? Policista. 4 hráči. A tu vám ešte píše tak nejak všetky informácie o tom jobe. Takže tak, podľa mňa nebude moc dlho trvať, kým sem príde nejaký fizom a zatknúť. Ale už sme si aj ukázali, že sa tu nachádza takto save v jednom videu, ktorý môžete prelomiť. Tu je strašne veľa tých počítačov. Takto, takže... Keby aj nemáte žiadny dom, alebo kanceláriu, tak môžete ísť kľudne na policajnú stanicu si ísť vybaviť nejakú vec na počítač. To je takto kúpeľňa, v ktorej sa nachádza dildo. Tuto zase obušek. No a aj tady to sa dostanete. K väzňom, ktorí sú práve zatknutí a hnijú v lochu. Na ktorých môžete už tradične pustiť príkaz lomeno peace a nachcať im. Do ich policajnej cely. Nech im to tam ešte vyššie smrdí a zapácha. No. Dobre, takže to by bolo tak nejak asi všetko z policajnej stanice. My by sme sa mali čím skôr zbaviť tých hviezdičiek hľadanosti. Ktoré si môžeme povedať, že vlastne... Môžete sa ich zbaviť aj telefónnym... kontaktom Lestrom. Snížiť hľadanosť za 40 000. To mi príde celkom dosť, takže sa idem radšej presprievať normálne a potom si ukážeme to policajné vyšetrovanie a tak už bude neskoro. Tak si ukážeme aj hnite v lochu asi, dámy a páni. Spravdepodobne. OK, poďme zatknúť. A ukážeme si, ako budeme v tom obchcatom lochu hneď spolu s našimi novými kolegami. Takže s týmto Honigenom sme sa tu obchcávali, ten tu hnie dosť dlho. Ten musel mať dobre veľa wanted levelov. A to, že čím viac wanted levelov máte, tým dlhšie budete hneď v lochu, asi hovoriť nemusím, to je asi jasné. A z vlastnej skúsenosti... Čím viac som zatýkaný behom krátkeho času, tak tým viac sa mi tiež navyšuje ten pobyt za mrežami.
Dobre, teraz si už môžeme ísť ukázať to policajné vyšetrovanie a myslím, že to by malo byť už všetko k policajtovi. No a tuto si môžete zabavené vozidlo kúpiť za $250, ale doteraz nechápem, jak to úplne funguje. Vyzvednete si vaše zabavené vozidlo. Aha. Čiže posledné, v ktorom sme sedeli, keď nás zatkli. Ha, teraz máme zaborené. A dobre. Dobre, čiže... Pluskom pustíme policajta. Y-om sa dostaneme do policajnej, takto tej databázy asi, alebo čo to je, počítaču. A zobrazí nedávne zločiny. Tam vám píše, zobrazí hľadané. Pustí policajný vyšetrovanie, zavolať policajný posily a možnosti. Aha. Policajný utajenie stojí 5000, ja som myslel, že to sa tiež až od nejakej hodnosti môže používať. Aha, tak to je potom easy. Vyhodiť policistu. Ja aj vyhodiť policistu. Takže môžeš to používať až od nejakej hodnosti asi, no, ukáž. Vyžadovaná hodnosť kapitán, no. A tuto veliteľ, teda nie, náčelník. Mhm. Jasné. Jasné. A toto... A dobre, to môžete požiadať. Asi vždy. Máme tu nejakého zločinca. Pred policajnou stanicou. Vo videu s Jobom sa nám nepodarilo zatknúť ani jednoho zločinca. To bol celkom dosť fail. Zabil sa s skokom z výšky, to si ešte pamätám. Tak by sme si to mohli ukázať aspoň dneska. Aj keď už teraz tý kokos dosť dlho natáčam. No, vyzerá, že je v obklúčení typek. Jaj, on si kúpil hviezdičky u právnika. To som tiež zabudol povedať, no. Že pokiaľ máte hviezdičky hľadanosti... Super. Pokiaľ máte hviezdičky hľadanosti, tak sa môžete konkrétne dvoch wanted levelov maximálne zbaviť u právnika. Čo sa vie využívať pri jobe lupiča, keď 4 vykrádajú a jeden im tam robí právnika pred domom. Tým sa hneď bavia hviezdičok a majú vybavené. Dobre, čiže sme späť, vidíte, že teraz sa nám brána neotvára. Ešte vyskúšam sanitku, ale tuším ani tej by sa nemalo otvoriť. Mhm, je to tak. A... Ideme teda zase späť... Počka, tým pádom by mal byť zase spawnutý naspäť asi, ten policajný FBI Ranger, tuším, či jak sa to volá. Dobre. Takže ukážeme si teda, zobraziť hľadané, zobrazíme si, ja neviem, ten zmrt, čo nás zabil pred chvíľou, sa volá Riders Argeon, sa mi zdá. Medzerník. Lokace Santa Maria Beach, hledaný za vražda. Stichnete VCTRV pro spuštění megafonu, čo? Ja akože, hej, spustíte to hlásenie policajné. Hráč není hledaný. To je v prdeli. Natala, to je jedno. Jeďte do oblasti Pershing Square a zatknete kriminálnika. Aha, on je hneď tu zrovna. To som si dobre vybral. No ale to som vám chcel ukázať, že vám ho to len tak ukáže. Počkaj. Easy. Easy. Dobrá spolupráca. No a tým môžeme prejsť teda konečne k tomu policajnému vyšetrovaniu. Takže Y spustí policajné vyšetrovanie a nájdete dôkazy v Verona Beach. Môže vám to pustiť niekoľko cieľov, kde môžete to policajné vyšetrovanie robiť. Môžete ho robiť v každom meste. Los Santos, San Fierro aj Las Venturas. A v dedinách mám pocit, že sa to nedá robiť. Takže tu máme vždy takto nejaké dôkazy. Tentokrát to máme v podobe pištoliek. Takto nám vždy len zobrazí červenú zónu a my máme v tej zóne nájsť tie dôkazy. Tu máme zase micro SMG, no, uzinu.
Čiže máme dve z troch a posledné tretie bude podľa mňa niekde tu. Bude to hen tam vzadu. A nie. Ach jaj, no tak to bude... Dúfam, že to nebude na dlho. A vlastne som vám zabudol ešte spomenúť, že sa vám vždy po spustení policajného vyšetrovania spustí čas 10 minút, to vyzerá. No a tuto máme posledný dôkaz v podobe tecky. A posledné, čo nám už len ostáva, je doručiť dôkazy na policajnú stanicu. Ja som si myslel, že sa to zarátava do jobu policajta, tieto policajné vyšetrovania. A popravde nejsem si vôbec istý, že či hej alebo nie, lebo sa mi zdá, že v štatistikách to je oddelenie. Tak uvidíme, ešte to si ukážeme. Tuto máte vždy checkpoint a dávam to odmenu. Dobre, takže s joby. Skúsenosti policisty. Policajných vyšetrovaní splneno. No, tak to je asi oddelenie, vyzerá. Vyskúšame zatknúť ešte jedného týpka a uvidíme. Aj keď vlastne... Vlastne to by nedávalo zmysel. No, nevadí. Už teraz to má dosť dlho minút to video. Vyzerá to, že to je oddelenie. Úplne 100% to povedať neviem. Asi je to oddelenie. No a týmto sa môžeme teda pustiť do ukazovania ďalších lokácií policajných vozidiel. Čiže to by bolo z druhého partu Locate Car všetko.
Ja vám ďakujem, že sa dopozeráme až do konca, no a vidíme sa zase niekedy na budúce. Majte pekný deň a čaute!